Prirodzené pehy, ktoré ti vydržia 3 dní. Keď som toto video videla u Naty, tak som vedela, že toto ideme skúsiť. Musím sa priznať, že raz som už toto skúšala, nevyšlo mi to, takže som rýchlo napísala Naty. Ona bola tak zlatá, že mi dala proste kompletný tutoriál cez hlasovky, takže ideme na to. Hovorila, že potrebujem asi tak centimeter tohto. Ďalej potrebuješ tento aktivátor, aby ti to vôbec začalo pracovať. To ona hovorila, že tak 3-4 kvapky, takže už som tam 2 dala a ešte 2. Vyzerá to zaujímavo. Ok, teraz to iba tak naťupkám ako ona. Keď to robím pomaly, tak si viem dať fakt záležať na tom, že to je také maličké. Tuto zrovna mi to nevyšlo, ale nevadí. Troška aj na čelo, nech sa to tak akože prepojí trochu. Jak cítim, že ma to už nové, že štípe trošku a 15 minút ešte musím vydržať. Tak dáme si 15 minút a vidíme sa potom. Držte mi palce, nech mi neodpadne ksicht. Prešlo 15 minút a ja som celkom nervózna. OK, something is there. Vyzerá to podľa mňa super. Keď si to budem robiť znovu, tak to budem robiť ešte menšie. Idem si k tomuto spraviť nejaký taký mierne naturálny make-up, aby sme to že úplne neprekryli. A strašne ma zaujíma, že ako to s tým bude vyzerať. Toto vyzerá už aj s minimálnym make-upom na mne. Milujem tento hack, budem ho rozhodne skúšať ďalej a perfektovať, aby to vyzeralo lepšie a lepšie. A dajte mi vedieť, či by ste aj vy vyskúšali tento hack v komentári, prípadne koľko bodov z 10 by ste mu dali.